Každé zatočenie je ako ďalší pokus. No ten, kto neskúsi, nikdy nemôže vyhrať. Čakáme, že nám niekto napíše, že osud sa ozve sám. Ale aj osud potrebuje signál. Nie je to o šťastí. Je to o odvahe spraviť krok, aj keď neveríš v zázraky. Láska nie je výhra. Nie je jackpot. Je to odvaha riskovať, aj keď si už toľkokrát prehral. Možno sme všetci len hráči, čo skúšajú šťastie tam, kde sa prehráva. A potom sú takí, ktorí urobia krok. Nie ku stroju, ale k človeku. A práve tým sa niekedy podarí vyhrať naozaj. Rande Shop. Tam, kde sa láska neskúša, ale žije.